bliká, malá sviečka svietí. Z druhej strany vlčka padá, tešia sa z nej deti. V uliciach len vietor svoju pieseň hvízda a brat bratovi vrúcne ruku stíska. V uliciach len vietor svoju pieseň hvízda a brat bratovi vrúcne ruku stíska. Vyfarbil ich mráz, rodiny sa stretávajú, je tu čas Vianoc zás. Deti ružové líca majú, vyfarbil ich mráz, rodiny sa stretávajú, je tu čas Vianoc zás. Nad Betlémom v noci jasná žiara svitá, každý svoje oči z vďaky k nebu dvíha. Nad Betlémom v noci jasná žiara svitá, každý svoje oči z vďaky k nebu dvíha. Každý svoje oči z vďaky k nebu dvíha. Každý svoje oči z vďaky k nebu dvíha. Ako to dlho trvá? Čo myslíte, kto to bude? Mikuláš! Sami čerti z roka na rok menej anielov. Áno, to aj ja ale tieto deti sú zlé, však nejazdú. Prečo v každom zle sa
nájde kúsok dobrá. No ja To je určite. Tak sa pozrite, koľko nás je a koľko je nás. Tie sú naše, sú naše. A hotovo. Dobre, vždycky víťazí nad zlom. Tak sa teda povieme o nej. Kľudne. Čerti za mnou. Ak by si vedel, tak to sú len prezločení ľudia. My sme starého neba. My to vyhráme, lebo nás viac. Takže, pripraviť sa, pozor, do body! Ďakujem, vykoľa dobrá! Zája! Pozor, prichádza Mikuláš. No, vidím, že dobro vítate na zlom, tak chcem sa opýtať, aký by bol boliť, ktoré ti dobre? Rodičky, čo pozvoní mi, mamičky, nevesničky, Vianoce. Ani žiadne jingle bells? Nebudete vypovedať? Vieme vypovedať. No, aj my ju vieme, že my sa pripojíme. Tak poďme všetci, no. Tak ideme sa. Takže 3, 4. Tak nám ho ukážte. Čaute deti, tento rok sme nedali žiadne darčeky, lebo až sú kolové sluchátka a aj tak sa neposlúchali. No to je